Ahoj, vieš ja vlastne kto som? Na tomto účte budem nahrávať videá, čo vlastne ja robím. A dnešné privítanie by malo byť pre vás, lebo to je upotávka vlastne na môj YouTube kanál. Ahojte ľudia, to som ja. Takže takto vlastne to bude vyzerať nejako a ďakujem za vašu pozornosť, budem rád za odber a like. Takže tak. A celé tieto videá vlastne budú také, že všetko bude také, že čo som to urobil? Ale dnešné video si prosím povieme to, že kto som, ako sa volám. Volám sa Michal Brinzák pod menom Maker alebo Creator Mikey. Ináč, vyrába sa merch, takže keď chcete merch, napíš. Dobre, takže tak nejako a... So, if you don't understand, I will translate for you. Welcome to my channel, my name is Michael, I am for you here. If you question for me, I am here, okay? So, thank you all people for view this video. Ďakujem všetci za toto pozrenie videa a uvidíme sa na budúce. Yeah! Nezabudni hodiť ten odber a like. Čus.